Počas uplynulej soboty sa na námestí Svätej Trojice v Šali rozoznela kubánska hudba a Šalania mali možnosť naučiť sa aj základné kroky salsy. Počas večera venovaného tejto latinskoamerickej krajine mali možnosť návštevníci ochutnať aj kubánske špeciality a pravé kubánske mojito. Temperamentná hudba, vášnivý tanec a exotická kultúra, aj tak by sa dalo hovoriť o Kube. Atmosféru jednej z latinskoamerických krajín so sebou na Slovensko priniesli jej obyvatelia, ktorí pre nás organizujú rôzne podujatia. Jedným z nich bol aj kubánsky večer na námestí Svätej Trojice v Šali. Myslím si, že aj prostredníctvom takýchto výstav, koncertov vieme priblížiť ľuďom hlavne život, aký je v týchto krajinách. Nechýbali tu živé vystúpenia skupiny Suena Cubano a Latino Flash. V stánkoch si Šalania mohli zakúpiť pravé kubánske cigarety a CD nosiče s kubánskou hudbou. Bude hrať kubánska kapela a budeme mať tanečníkov latinskoamerickej hudby, ktorí budú Miguela Mendeza, ktorý bude učiť prvé kroky salsy. Obyvatelia tejto exotickej krajine prichystali divákom na ochutnanie aj pravé kubánske špeciality, z ktorých je nám najznámejší drink mojito. Jeden zo cieľov klubu priateľov a sympatizantov kubánskej aj latinskoamerickej kultúry je to opakovať podobné akcie na iných miestach. Vzácnym hosťom v Šali bol jeho excelencia kubánsky veľvyslanec, ktorý na každej podobnej akcii nemôže chýbať. Veľmi sa mi tu páči a hlavne to, že sa začína kubánska hudba hrať aj tu na Slovensku. Keby začali aj ostatní ľudia tancovať, zatancoval by som si aj ja. A čo charakteristické pre Kubu chceli jej obyvatelia ukázať Slovákom? Tanec, sme spomínali hudbu, temperament, jedlo a radosť života. Oblasti kultúra sa na Slovensku môže raz viacej a pravú kubánsku atmosféru si mohli vychutnať naživo aj Šalania. Lucia Onzeserová,